Vítame opäť všetkých fanúšikov podcastu Kickoff, vítame vás pri ďalšej časti, ktorej sa budeme venovať top 5 najlepším európskym ligám a top ligám, kde je momentálne všetko, a poviem to už teraz vopred, vyrovnané, otvorené, možno okrem nejakých tých tímov, ktoré sotva dokážu nazbierať body, to si povieme v jednotlivých ligách, tam vlastne najmä v boji o futbalovú Európu je zatiaľ všetko vyrovnané. Každá súťaž má za sebou už tretinu domácej ligy, tretinu tejto sezóny plus nejaké tie kola, napríklad vo Francúzsku je tých kôl trošku viac. No a každá z týchto súťaží už čo to naznačila, čo sa týka boja minimálne o záchranu, no ako hovorím, boj o pohárové priečky je zatiaľ vyrovnaný, takže uvidíme, ako to všetko dopadne, ale ideme sa pozrieť na to, ako sa to momentálne všetko vyvíja. Opäť sme tu v klasickej dvojici, Michal a Michal, a vraciame sa k tomu v úvodzovkách trošku staršiemu, klasickejšiemu formátu nášho podcastu. Takže začneme, budeme to dnes stupňovať, začneme vo Francúzsku a pôjdeme takto vyššie a vyššie a skončíme vlastne až pri anglickej lige, aj keď niektorí nesúhlasia s tým, že anglická liga je tou najkvalitnejšou súťažou v Európe. Kto s tým nesúhlasí, tak ten podľa mňa nemá vkus, ale no a čo. Poďme teda na to, potom čo som vyhejtoval asi šiestich ľudí, ktorí si to dnes zapli. A pozrime sa do Francúzska. Poďme do Francúzska. Vo Francúzsku aktuálne na prvom mieste Paris Saint-Germain nie je. A ty povedz prečo. Konečne. Aspoň raz. No, ja som hlavne chcel povedať ešte k tomu tvojmu úvodu, že fakt táto sezóna je špecifická vo všetkých ligách. Nahustený program. Kopa zranení, takže... Okrem toho, že celý špecifický je tento kalendárny rok? No, to samozrejme. Takže sa to odzrkadluje na tých súťažiach, ale vlastne vo Francúzsku, keď to ja naopak vezmem skôr zo spodu, tak tam nejaké výrazné prekvapenie pre mňa asi úplne vidím. Tam by som asi čakal tie týmy ako Lorient, Nimes alebo Dijon. Ale keď sa potom dívam na tie vrchnejšie priečky, tam sú také tie týmy z toho pôvodového stredu, ktoré by sme tam tiež čakali, Bordeaux, Saint-Étienne. Trošku možno prekvapujúce, že Nizy až 11. Tam predsa len skončil aj Patrick Vieira už na lavičke medzi tým. A naviac, teraz neviem, či ma doplníš, či si budeš pamätať, oni vypadli z Európskej ligy, že? No vypadli, no tak oni mali hej, Slaviu hej, hej. A Leverkusen. Jo, hej. Lille hralo so Spartou. Takže no. Nice vo futbalovej Európe končí a keď už môžem na teba trošku ti do toho skočí a naviazať, tak práve presne o Nice sa hovorí ako o týme, ktorý je možno vo Francúzsku najviac zasiahnutý tým, že hrá európske poháre a že mal ten naplnený kalendár. V základnej skupine to teda nevyšlo. Aktuálne 11. miesto, 21 bodov. Ja len pripomeniem to, prečo je to všetko také tesné. Hej. Od prvého Lille, ktoré má 32 bodov, po 13. Bordeaux s 19 bodmi, je to teda rozdiel 13 bodov, čo niekomu sa môže stať, že prečo pozerám tak hlboko, prečo o 13 bodov. Dobre, všetci vieme, čo to znamená 13 bodov. 13 bodov to sú 4, možno 5 kôl, kedy všetko môže vyzerať úplne inak a celá tabuľka sa premiešať. Zároveň skončilo sa pôsobenie v európskych pohároch v posledných týždňoch, rozbieha sa zima, prídu o chvíľu prestupy, hráči budú bojovať o tie svoje pozície, o... Sú nabité programy, hrá sa opäť raz aj cez týždeň, aj nás čaká kratočka pauza počas sviatkov. Takže práve, že toto, ako často býva zvykom, hlavne teraz v roku 2020 je to najkľúčovejšie obdobie, kedy sa chlieb bude lámať. A presne tieto... No, tie rozostupy do 5 víťazných zápasov sú pre mňa rozostupmi, ktoré sa v rámci jedného mesiaca jednoducho dajú zvrátiť. No a naviac ešte ten koniec roka bude tiež celkom nahustený, síce hlavne v Anglicku, ale myslím si, že aj tie ostatné ligy by mali byť určitým spôsobom poznamenané. Už som to spomínal nedávno, že viem, že Nemci majú skrátenú zimnú prestávku a tie termíny sú tam aj po novom roku hneď nahustené, nie je tam nejaká väčšia prestávka. Poďme ale k tomu, čo sme teda rozbehli, Nice 11. Na druhú stranu, presne ako si hovoril, strácajú vlastne 5 bodov na 5. miesto, to sú dva zápasy. Pritom pred nimi je niekoľko tímov, ktoré si myslím, že majú jednak horší káder, ako napríklad Brest, Angers, Nováčik, Zlán a tak ďalej. Takže tam by sa to mohlo odzrkadliť. Uvidíme, čo teda prinesie tá zmena trénera. Čo mňa trošku prekvapuje, som zvedavý, ako to pôjde ďalej, je 8. Monako, ktoré malo skvelý rozjazd.
celkom dlho preháňali PSG, keď ešte bojovali tieto dva týmy na tých prvých dvoch priečkach po príchode Nika Kovača. Ale ako vidíme, tak ak dobre pozerám, posledné tri zápasy, tri prehry a už sa to začína v Monaku opäť trošku lámať. Aj keď teda kontakt samozrejme stále majú, skóre majú celkom vyrovnané, ale aj tam tá kvalita kádru asi bude hrať pri tom nahustenom programe dosť veľkú úlohu. Ja ešte než pôjdem do tých pohárových top 5 priečok, tak spomeniem, pre mňa asi najväčšie príjemné prekvapenie je skutočne výkony nováčika z Lán. Klobúk dole 7. miesto, videl som niekoľko ich zápasov. Dokázali hrať vyrovnanú partiu, myslím, že aj v Paris Saint-Germain, neviem, či ich dokonca neobrali o body. Takže ukázali, že majú čo ponúknuť. No a potom na 6. mieste účastník Ligy majstrov, jedno možno pre niekoho z tých väčších sklamaní v Lige majstrov, a to Rennes, ktoré ale tiež si myslím, že pri tej neskúsenosti toho kádra s európskymi bojmi na to aj doplatilo, že nebolo to tak zvyknuté hrávať tie anglické týždne, aj keď na druhú stranu, ak sa nemýlim zároveň, tak sa mi zdá, že v Európskej lige hrávali. Ale predsa len Liga majstrov, Európska liga, to je trošku iný rozdiel, veľký rozdiel. Stade Rennais, to je tým, ktorý sa momentálne udomácňuje skôr v tej v tom európskom futbalovom svete. Bola to najprv Európska liga, hej, teraz Liga majstrov. Francúzsky celok si vlastne hľadá cestu na ten vrchol vo futbalovej Európe. A až teraz sa možno, ako zase sa budem opakovať, bude lámať chlieb aj pre nich, pretože vypadli zo základnej skupiny. A myslím, že tam to bola skupina, kde Krasnodar išiel do futbalovej Európy, do Európskej ligy. Ďalej postupovala Sevilla z Chelsea, takže Stade Rennais sa môže už naplno sústrediť na domácu súťaž a tam si myslím, že si môžu brúsiť zuby. No a Lan, ktoré si spomínal, 7. miesto, 24 bodov, k tomu ešte zápas k dobru, ktorý sa bude hrať asi o týždeň a pol proti Olympiku Marseille. Lan vonku vyhralo posledné 3 zápasy, takže formu na ihriskách súperov môžu potvrdiť. Na druhej strane Marseille zo 6 zápasov doma vyhral iba 3, ale tiež tie posledné 3. Takže tu môže byť narušená možno jedna z tých sérií u jedného či druhého. Samozrejme záleží, ako budú dohrávať obidvaja najbližšie kola. A v podstate s tebou súhlasím, akorát jediné čo Monako, to prehralo tie 3 zápasy so všetkými týmami, ktoré sú v tabuľke nad ním. Hej, takže tam aspoň trošku to sa v úvodzovkách dá odpustiť, že Monako vlastne podľahlo Lille, ktoré je prvé, podľahlo Marseille, ktoré je štvrté a podľahlo Lan, ktoré ho preskočilo na základe toho víťazstva. Hej, ale Monako si myslím, že má ešte veľa ďalšej podstatnej práce stále pred sebou. A za mňa osobne dve sklamania, určite dlhodobo Saint-Étienne a ani nie tak dlhodobo, ale minimálne v tejto sezóne, možno trošku v minulej Bordeaux. Bordeaux by som očakával trošku vyššie na to, čo si ich chcú dovoľovať a na to, aké majú tam vlastne dlhodobé plány a ciele. Je to tým, ktorý by sa v druhej polovici tabuľky až tak možno veľmi pohybovať nemal. Aj keď samozrejme ten káder nie je ideálny, káder nie je taký, že by mal bojovať o majstrovský titul, ale myslím si, že minimálne Európska liga v tabuľke to 4. 5. miesto by sa vydolovať dala. Inak ešte iba posledná poznámka k tomu, čo už sme hovorili, k tomu Rennes, tam je presne vidieť, že dohrali Ligu majstrov a zrazu už majú dve výhry za sebou. Dokázali práve poraziť vonku Nice a doma Marseille. Takže tam sa to skutočne môže odzrkadliť, že už majú voľnejší program. A pritom tie dva zápasy mali nahustené do 3 dní. Takže klobúčik dole. Poďme ďalej. Piatý Montpellier, to je ďalší z tímov, ktorý asi patrí k tým príjemnejším prekvapeniam, aj keď aj oni tam to môže byť o dvoch zápasoch, ktoré im nemusia výjsť a môžu klesnúť. Majú celkom vyrovnané skóre, takže to nie je, že by vyhrávali s nejakým prehľadom. Skôr sú to ubojované výhry. Ako sa tak dívam na posledných 5 zápasov, aj to, čo vyhrali, tak vždy bolo maximálne o gól. Celkom dosť inkasujú. 3 góly doma od Štrasburgu, 2 góly na ihrisku Lán a tak ďalej a tak ďalej. Štvrté Olympique Marseille, to je tým, ktorý ja som komentoval asi dva alebo trikrát v tejto sezóne Ligy majstrov. V Lige majstrov to bol totálny prúser, možno si pamätáte na ten citát Viaša Boáša, ktorý sme dávali aj na Instagram, že keď chcete hrať v Lige majstrov hovno, tak sa tam musíte dostať, my sme sa tam dostali a
teraz to hovno predvádzame. Uvidíme, čo v lige. Marseille je podobný prípad ako Monako. Ja som si pri tom citáte spomenul na výkony Slovana Bratislava spred tých 5-6 rokov v Európskej lige, jak mali Spartu, Bern a Neapol. Ako jasné, hej, Slovan není Olympic Marseille v skupine s Olympiakosom a Portom, ale chápeš. Jasné. Marseille, to som chcel povedať, že sú podobný prípad ako Monako, aj oni mali veľmi dobrý rozjazd, dlho sa držali v top dvojke, trojke, ale potom prišla tá Liga majstrov a trošku to začalo upadať. Na druhú stranu, čo ich očividne aj podľa toho skore trápi, je produktivita. Keď sa tak dívam, tak možno ani nebudem preháňať, že ak sú v top 6 najhorších ofenzív, alebo minimálne v tej dolnej polovici, tak je to nepríjemné prekvapenie, ale ako hej, ale tak na druhej strane, keď si odmyslíš Paris Saint-Germain, Lille, možno Brest s Monakom, tak tam už veľa tímov, ktorí strelili viac golov, nie je a Marseille mal dva zápasy menej. No a zase pozri sa na Štrasburg, sú 15. a majú 22 gólov, síce 26 inkasovaných. Ale tak hej, tak keď hrajú hura futbal, no tak môžu. Ale čo som chcel dopovedať, aby som zase práve iba nekriudil, tak Marseille zase má naopak jednu z najlepších obrán. Iba 12 inkasovaných gólov, lepšie sú na tom vlastne, keď tak v iba rýchlosti dva, pozerám, iba prvé dva týmy. 12 inkasovaných gólov, Lille PSG 10. Samozrejme, a Lyon 13. No, môže sa to zmeniť tými dvomi dohrávkami. Na Marseille čaká zápas s spomínaným nováčikom z Lan a ešte práve z Nice. Takže dvaja európsky účastníci si to rozdajú ešte proti sebe v jednej z dohrávok, ktorá ale sa bude hrať až podstatne neskôr. Tá ani neviem, či je vôbec ešte zaradená v programe Ligue 1. Nie je. Takže to kto vie, kedy ešte oni proti sebe vôbec nastúpia. Zlán, to som už hovoril, to sa bude dohrávať na začiatku roka, no. Zahrajú sa teraz ešte do Vianoc dve kola a potom 3. januára dohrávka 9. kola, prvý zápas Ligue 1 po novom roku. No a potom tu máme teda top 3. Tretí je Lyon, ktorý konečne predvádza výkony, ktoré sú hodné toho týmu, na rozdiel od tej poslednej sezóny, ktorá bola veľkým prúserom. Takže zdá sa, že sa konečne veci urovnali. No a potom, ako už sme spomínali, druhé PSG, 31 bodov, ešte doplním, že Lyon má 30 a na čele teda Lille 32 bodov. A čo je zaujímavé, a to je nutné podotknúť, tento víkend, my natáčame 18. decembra, tak 20. decembra sa hrá priamy súboj Lille PSG. Presne na to som chcel ja poukázať, zápas prvého s druhým doma. Lille sa bude snažiť teda poraziť Paris Saint-Germain na domácej pôde. Ja sa vlastne iba len bleskovo chcem pozrieť, ako oni vôbec hrali tie posledné roky, lebo Lille sa snažilo dostať hore. Posledný zápas sa hral v januári toho roku, PSG vyhralo vonku 2-0. Predtým Lille víťazstvo 5-1, apríl 2019. Pekne. Ale typujem, že to bolo už asi v čase, keď PSG malo možno aj titul v rukách. A predtým inak PSG opäť 3-0. No, Lille proti PSG historicky až tak šancu nemá, ale v tých posledných sezónach sú tie výsledky a tie možné prehry podstatne priateľnejšie. Takže určite ešte z pozície lídra tabuľky si myslím, že si môžu pomýšľať na veľa. A pohode aj na 3 body. Každopádne len pre rýchle zopakovanie, Lille 32, Paris Saint-Germain 31 a Lyon 30. Všetko je to medzi prvými tromi na dvoch bodoch. Takže veľmi tesné. Ja som na to tiež veľmi zvedavý, síce PSG má niečo lepšiu ofenzívu, ale majú rovnakú defenzívu, iba 10 inkasovaných gólov. Ja si myslím, že to bude celkom vyrovnané, opäť to môže byť kľudne o jednom góle. Čo môže byť nevýhoda PSG oproti predchádzajúcim rokom, tak to je to, čo sa spomínalo. A to, že tie posily neboli tento rok také hviezdne, že aj tá obrana je taká všelijaká, že už si dokázala vybrať aj slabšie chvíle. A na druhej strane Lille skutočne málo inkasuje a naviac PSG, nezabúdajme, že bude chýbať aj Neymar a to sa často ukazuje, že je dôležitá tá postava. Čo si zobral dovolenku už pred februárom? Bože, no. Tak skoro, fakt.
No tak toto zve, no ale Asi no jemu v tak. Paríži zima, tak... Ale no tak, kto zás oslavuje? Kto oslavuje, prosím ťa, povedz mi to, zisti to. Na koho oslavu ide. No. Ale ne, však nech je aj zranený, aj čo, ako je to významná osobnosť pre ofenzívu PSG. A tá ho fakt akože potrebuje, to je pravda. To musíme uznať a priznať. Aj keď tá ofenzíva ani s ním tento rok zatiaľ nešliape tak, ako by mohla. Aj keď pekným takým tým malým vykúpením bol zápas s Manchesterom. Lenže Paris Saint-Germain doma prehral naposledy s Lyonom 0-1. Aj vďaka tomu je Lyon tak vysoko. A cez víkend zlomila zápas až červená karta po hodine hry. Dovtedy stav stretnutia 0-0, strely na bránu 3-1. Akože, hej, bola tam istá herná preváha domácich, ale zápas sa zlomil až po červenej karte pre Graviona v 50. minúte. Potom sa hrala penalta a potom v 60. minúte ešte jeden gól, 2-0 vybavené, hej, za 10 minút. Ale PSG potrebuje proste na titul a na úspech v líge určite viac. Aj keď zase opäť budeme sa opakovať, my to spomíname stokrát aj pri našich predošlých podcastoch, aj pri komentovaní Ligy majstrov a ostatných zápasov v tejto sezóne. Táto jeseň, to je šialenstvo. Toľko zranených hráčov v prvých polčasoch a nutených striedaní ja som nevidel. A to je jedno, či to sú ostré strety, nešťastné súboje a tak, ale koľko svalových zranení, natiahnutých svalov, vykrútených členkov, koľko proste problémov majú hráči úplne jednoduchí, s ktorými by dokázali neraz aj dohrať zápas. Fakt táto korona a ten nabitý program tým európskym lídrom brutálne komplikuje situáciu. Ja viem, v normálnej sezóne aj vtedy je ten program veľmi nabitý, ale je rozdiel hrať od októbra do decembra proste Liga Európa, Liga Európa, v repre 3 zápasy za víkend, už nie iba 2. A zase Liga Európa, Liga Európa, Liga Európa, 3 zápasy a potom posledné dve kola Liga Európa, december. Poviete si, o super, už sme bez Ligy majstrov, bez Európskej ligy. Teraz pozrite sa na Česko, pozrite sa na Francúzsko, Anglicko, všade skončili Európske ligy. Každý tam trepe anglický týždeň, všetci hrajú útorky, stredy, štvrtky. Viď včera Manchester, v stredu Tottenham, Liverpool. Hej, k čomu sa dnes určite dostaneme. Takže je dosť možné, ako sme hovorili, že teraz sa bude lámať chlieb, že táto veľmi komplikovaná a vyrovnaná situácia bude pokračovať až vlastne aj po zimnej prestávke možno. Ale Hej. tam je ten program už trošku jemnejší od januára, februára v každej lige. Ja by som asi pomaly prešiel ďalej a ešte predtým by som iba trošku... Teraz mi vypadlo to slovo. Napojil sa na teba, to čo si hovoril o tých zraneniach. Ja som včera niekde videl a to som ani nezaregistroval, že snáď behom posledného víkendu bolo snáď najviac otrasov mozgov vo futbale v top ligách, top 5 ligách za možno celú históriu. Som ani netušil, že vlastne v tom zápase, to sme tiež dávali na náš Instagram do stories, ako tam mal ten nepríjemný, Ut. alebo tam ho vyplo Marka Uta v zápase Schalke proti Augsburgu, tak tam boli dokonca hneď 3 otrasy mozgu v jednom zápase. Z toho dva zapríčinil ten istý hráč, ktorému sa potom ešte smiali, že ten snaď má hlavu z ocele alebo zo železa, pretože každý, kto sa s ním zrazí, tak je vypnutý. No a spomeňme si aj, čo sa stalo v tom stretnutí Slovan Trnava na Slovensku, aby sme nešli iba tak Presne, ďaleko. presne, k tomu som chcel aj ja zabrdnúť, že to bol veľmi krutý víkend a veľmi krutý program, ktorý sa netýkal iba top európskych lig. Zároveň, ak sa nemýlim, jeden ostrý stret sa odohral tuším aj v Poľsku v jednom zo zápasov, potom tam je viac a viac správ. Ja si myslím, že s touto bilanciou by sme mohli ísť aj vlastne skrz celú Európu v týchto mesiacoch. A nejde teda len o to, čo som spomínal, tie tvrdé nepríjemné zranenia aj ľahké zranenia, ale aj o tie tvrdé strety, zrážky. A možno aj to je daň. Inak, aby som pripomenul úder lakťom do hlavy v Českej lige Sparta. Aj, to isté. Možno je to aj v rámci toho náročného programu, ako to psychicky vychádza hráčom, ako to vplýva na hráčov, ako sa rozhodujú v zápasoch. Vieš, ak sú pod stresom častejšie, menej času na oddych, viac vo vypetých situáciách oveľa častejšie. Proste možno aj preto prichádza a dochádza častejšie k takým rozhodujúcim a veľmi krutým rozhodnutiam a takýmto momentom.
Ale na toto by nám možno trebalo rozbehnúť debatu s nejakým tým športovým psychológom, ktorého jedného inak v zálohe máme. Takže snáď sa to raz podarí. Dobre, prvé je Lille ešte raz, 32, Paris Saint-Germain 31, Lyon 30, Marseille 27, je to všetko veľmi tesné. Posledné tri priečky, Lorient, Nîmes a Dijon, ale taktiež všetci na dostrel a na dosah aj stredu tabuľky a ostatným. Takže vo Francúzsku všetko veľmi, veľmi vyrovnané. Pripomíname a upozorňujeme ešte raz počas najbližšieho víkendu. Nedelný program, vyvrcholenie celého kola o 9. hodine večer, Lille, PSG, tutový zápas prvého s druhým, takže kto má možnosť, určite si to pozrite, odporúčame. A môžeme ísť teda ďalej a môžeme ísť, bavili sme sa, že by sme prešli do toho Talianska najprv. Môžeme, hej. Tak poďme na tú sériu A, kde je to taktiež všetko veľmi vyrovnané a veľmi nabité. Počkám, kým mi tu načíta tabuľku, nejak mi to nechce len tak rýchlo ísť. Každopádne, čo už môžem povedať hneď, a už to tu aj mám otvorené, Juventus nie je na čele. Tutovka posledných rokov a sezón, a teraz ak dovolíš si preberiem taktovku trošku ja, aj, sa neopakuje. Juventus váha v tomto ročníku pod vedením Andreu Pirla, je síce stále bez prehry ako jediný tým ešte spoločne s AC Milánom. AC Milano má ale dve víťazstva na konte viac, o 4 body viac je na čele série A s 28. Inter druhý, jedna prehra, ale taktiež o nejaké to víťazstvo viac, 27. No a tretí Juventus, tam je už trojbodové manko. Trojštvorbodové manko na prvú dvojicu, 24 bodov spoločne s AS Rím. A ešte nebyť mínus bodíku, tak keby tam bol aj Neapol, ten má 23. A Sassuolo taktiež 23. No a potom už je tam štvorbodový rozdiel pred Veronou, Atalantou, Láciom a bla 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 a tak ďalej a tak ďalej. Takže v Taliansku je aspoň jeden ten rozdiel, že tá prvá šestka bojujúca o pohárovú Európu sa začína už troši linku tomu stredu tabuľky vzdialovať. Lenže opäť, skončili sme európske poháre, máme pauzu sústrediť sa na vyššie 2 mesiace naplno na domácu ligu. Atalanta a s Láciom, myslím si, že tam ešte tie horné priečky zamútia poriadne a premiešajú. Obaja majú zhodne na konte 18 bodov, obaja teda tých 5-6 bodov strácajú na zaručené poháre. Tak, tak, ja to opäť vezmem v rýchlosti od spodku. Crotone, FC Turín a FC Janov, to sú tri týmy v zostupovej zóne. Hneď nad nimi je pre mňa asi... No, ale poviem to spomeň tak. Asi body. Keď už hovoríme o tom, ako je všetko tesné, tak poďme trošku aspoň pri tých vedúcich a pri tých posledných spomínať trošičku bodíky, aký je tam rozdiel potom. OK. Crotone a FC Turín majú 6 bodov a 18. Janov má 7. Tesne nad tou zostupovou zónou pre mňa asi najväčšie sklamanie opäť. Už som dúfal, že táto sezóna bude konečne aspoň trošku lepšia, ale ani za nič. Začínajú tak ako pred rokom. Hej, Fiorentina 10 bodov, takže 3 body nad zostupom. Iba dve víťazstva, negatívne skóre 12-20, ani Ribery to proste sám neutiahne vo svojich rokoch. Ak niekto veril, že aj keď je to už starší hráč, tak predsa len začiatok mal solidný, ale inak Fiorentina, myslím si, že aj vzhľadom na tú kvalitu kádra by mala byť minimálne v strede tabuľky. Potom sú tam aspoň za mňa, neviem ako to vidíš ty, také tie skôr v úvodzovkách klasické týmy zo stredu tabuľky alebo tie, ktoré ešte budú prípadne klesať. No a potom sa vlastne už dostávame do top desiatky, kde sú zase Udine, Lazio, ktoré má 18 bodov, 18 bodov má aj Atalanta, akurát tá má o zápas menej. Potom je teda Verona a potom už je tých 6 tímov na tých pohárových priečkach, ktoré ty si spomínal. Pre mňa veľkým prekvapením sezóny je Verona na 7. mieste. Skóre 16-11 po 12 kolách, nie je žiadne oslnivé, ako v jej zápasoch padá minimum gólov. Ale je sranda napríklad, keď hrala s AC Milano, že to bol duel, ktorý skončil 4-3. Že keď už je treba zatlačiť a skórovať, tak Verona vie ako na to, ak sa jej to teda podarí. No a doplnil by som, posledné Crotone zaznamenalo prvé víťazstvo až v 11. kole. Na konte má Crotone 6 bodov, z ktorých 4 si pripísalo len v posledných dvoch kolách. Takže Crotone začalo naozaj katastrofálne, ale teraz sa doťahuje na súperov. A ja keď si dobre pamätám, tak Crotone má teraz, pre istotu si to pozrie, myslím, že celkom priateľný žreb v najbližších týždňoch. Crotone tam čaká Sampdoria, Parma,
Aha, tak ani nie, tak to pardon. To som si to krotone pomýlil s niekým iným, lebo oni majú teraz Sampdoriu Parmu, to sa ešte dá, ale hneď na úvod nového roka Inter AS Rim Verona. Takže tam to schodné nebude, dokonca ešte do polky februára sa stretnú aj s AC Milano a sa Sassuolom. Takto sa ospravedlňujem, to som si musel krotone pomýliť asi s niekým iným. Tak či onak, trošku sa zdvihli a môžu práve pri tejto v úvodzovkách fazóne dvoch zápasov bez prehry skúsiť tým lídrom ukradnúť body. Učiť by sa napríklad mohli práve od ďalšieho nováčika Beneventa či od Specie, tie už natrapili nejedného favorita. No a ak môžeme ešte ten spodok tabuľky trošku pripomenúť, tak Turínske FC 20 skórovaných gólov, čo je výborné číslo, ale 30 inkasovaných, najviac zo všetkých celej ligy. A tu je presne to kľúčové číslo, ktoré sme už pomenuli aj pri Štrasburgu. Prečo sú niekdajší Grande Torino v tabuľke tak nízko a prečo sú až na 19. mieste s takou katastrofálnou bilanciou, akú momentálne majú. Ja som nedávno videl zápas Torino versus Udine, aspoň zo strihu, a tam sa to presne ukázalo. Tam Udine viedlo v Turíne 2-0 a potom behom 2 minút Turín vyrovnal na 2-2 a zrazu ešte v ďalšej minúte zase inkasovali, takže vlastne keď to skompletizujem, behom 3 minút padli 3 góly. Takže tam sa presne ukázalo, že na jednu stranu áno, ofenzíva funguje, ale defenzíva nefunguje vôbec. Inak, ak už toľko spomíname Severné Macedónsko a toľkokrát hovorím o Macedóncoch v talianskej lige, tak ten zápas nakoniec gólom rozhodol Nestorovský. 30-ročný skúsený útočník, takže ten potvrdzuje tie moje slova o tom, že tých Balkáncov a hlavne Macedóncov do Talianska sa sťahuje stále viac a viac v posledných rokoch. No a čo dodať? Ja by som sa venoval proste už len tomu naozaj Lazio a Atalanta, dá sa očakávať, že pôjdu vyššie a vyššie. Na vrchole je to proste tesné. AC Milano si zatiaľ ide v lige svoje bez prehry, aj keď v posledných dvoch kolách dve zakopnutia, dve remízy. Ale zatiaľ sa Serie A tomuto klubu nevie až tak vyrovnať, jedine ako tak Inter. No a Juventus musí prestať remizovať. Musí prestať remizovať a musí vyhrávať, ak chce ísť na čelo. Lebo s bilanciou 6-6-0, 6 víťazstiev, 6 remíz, aj keď bez prehry, ale nie je to proste ideálne. A zároveň musí začať dávať góly. 24 strelených gólov v tomto ročníku domácej ligy. Všetci ostatní z tých európskych pohárových pozícií sú na tom lepšie. Každý dal viac. AC Milano, Inter, AS, Neapol aj Sassuolo. Nie, Sassuolo malo dva menej. OK, ale tak Sassuolo to je tým, ktorý toto strieľa raz, dva. Takže tí sa raz stretnú zase s Atalantou, skončí to 5-4 a bude nahrané späť. Vieš, ako Pirlo musí naučiť Moratu, aby neskúšal petičky pred prázdnou To je bránou. jedna vec, ale hlavne ho naučiť nestať vo ofsajde, veď Morata, jemu už cez VAR bolo neuznaných koľko, 11 či 12 gólov v tomto roku? Šialenstvo. Hej. Aj keď v niektorých prípadoch veľmi tesnúčke, hej, za veľa prípadov on ani v úvodzovkách nemôže, hej, takže to je jasné. Ja ešte, No, no. no, no, poď ty. Ja ešte v rýchlosti, ak by som doplnil k niektorým tímom, tak Atalanta tam bude záležať, ako sa to vykryštalizuje možno behom najbližších týždňov, či skutočne odíde Papu Gomez alebo neodíde. Uvidíme, bola by to podľa mňa pre Atalantu veľká strata, aj keď on tvrdí, že ten klub miluje a nemá v pláne ho opustiť, ale tak kto vie, čo sa tam za kulisy odohráva. Čo som chcel povedať, fantastická stíhacia jazda od Interu, ktorý zahambujúco vypadol v Lige majstrov, tak v Taliansku aj napriek tomu ťažkému programu v posledných týždňoch jedna výhra za druhou, naposledy dôležitá výhra 1-0 nad SSC Neapol. A čo som ešte ako poslednú takú poznámku mal v hlave zafixovanú, tak aj v Taliansku v najbližšom kole nás čaká dosť zaujímavých zápasov. 6. Sassuolo hostí prvé AC, Neapol hostí, ne, Lazio hostí Neapol, AS Rím bude hrať v Bergáme a to je myslím všetko. Hej, Juventus a Inter už majú ľahších A superov. ešte jedno, čo som chcel spomenúť, keď už sme pri tom Juventuse, ten nastupí proti Parme, kuckov zamestnávateľ tiahne 4 zápasy bez prehry, síce 3 remízy, ale každý bod sa ráta v ich prípade. A Udinese sa celkom začína prebudzať 5 zápasov bez prehry. Po tom, čo začali katastrofálne v prvých 6 kolách 5 prehier, tuším, alebo 7.
Takže tam tiež ako to už začína byť oveľa, oveľa lepšie tým, ktorý má rozhodne naviac. Takže takto v Taliansku opäť všetko vyrovnané, taktiež zaujímavý program, ktorý nás čaká počas víkendu a ktorý, ak máte možnosť, si nechajte uísť a ideme ďalej, ideme do toho Nemecka. Ideme ďalej. Poďme do toho Nemecka, poďme do Bundesligy, kde je to taktiež všetko vyrovnané s viac či menej aktuálnym prekvapivým lídrom nemeckej Bundesligy, tímom, ktorý na rozdiel od iných, ktorí zbytočne strácajú body, pripisujú si aj prehry, zakopnutia, zaváhania a nie sú takí presvedčiví, tento je presvedčivý. Tento si šľape, tento si ide aj doma, aj v Európe. Samozrejme, nehral Ligu majstrov, hral v úvodzovkách iba Európsku ligu, ale aj tam musel v nejednoduchej skupine ukázať svoje umenie. Leverkusen na prvom mieste, 28 bodov, jednobodový náskok pred stíhačmi z Bayernu a z Lipska. A ja to opäť vezmem skôr od spodu. Tak, tak, rob bordel všetkým poslucháčom, poď. Aj jo, tak. 18. miesto a pre mňa ani nie je tak prekvapenie, aj keď som nečakal, že to bude predsa až taká bieda. Už 28 zápasov bez jediného víťazstva. To je neuveriteľné, čo predvádza Schalke v posledných mesiacoch. A aktuálna novinka pre tých, ktorí to nezaregistrovali. Dneska veľmi prekvapujúco v úvodzovkách zase Schalke vyhodilo trénera. Takže Manuel Baum, ktorý prišiel od nemeckej 21-tky, aj keď sa ešte po poslednej prehre písalo, že stále mu vedenie verí, tak ho nahradí skúsený harcovník, v Nemecku veľmi známe meno, ktoré do Schalke prichádza už po niekoľkýkrát, Hub Stevens. Oh, Takže to už tento... začína byť, to už, Hub Stevens, to je už taký nemecký Sam Allardyce, ty vole. Hej. Takže uvidíme, čo s nimi predvedie on. Otrasná obrana Schalke, 35 inkasovaných gólov, aj keď zase nezabúdajme, že hneď 8 dostali v prvom kole od Bayernu. Iba 8 ale dokázali streliť v 12 kolách. Ja by som sa úprimne nedivil, keby Schalke zostúpil. Nie, že by som im to prial, ale občas sme sa aj spolu bavili o niektorých tímoch, že pre mňa Schalke je presne tento tím, ktorý ja si myslím, že ten zostup potrebuje, aby To tam čo, prišli tak. presne to, len prepáč, že ti do toho skočím, ale kým mi to napadlo hneď a kým takto to dávaš, Hamburg, čistý Hamburg posledných rokov, Hej. čistý Hamburg. Presne tak, ten tým, ktorý sme už za tie 2 či 3 roky, čo si to tu nahrávame, tento podcastík zo srandy, o koľko sme sa nakecali o Hamburgu, že proste mu to neprajeme. Vlastne ako týmu, ktorý musel resetovať tie svoje hodinky legendárne na štadióne, kedy sa držal v najvyššej Hej. súťaži ako jediný, ale proste musel ísť. A myslím si, že Schalke sa toto už fakt nevyhne, že proste pôjde dolu. Aj keď zase No. dúfam, že v ceste naspäť do Bundesligy to bude úspešnejší príbeh ako v prípade Hamburgu, ktorí si to už 3 roky nechávajú úspešne a krásne pomedzi Hej. prsty. No, som zvedavý, čo nás čaká od Schalke. Poďme ďalej, 17. Mainz, alebo pre niekoho teda Mohuč, 6 bodov, o 2 viac než Schalke. To sú tie dve miesta, alebo dva týmy, ktoré by išli priamo dole. No a 16. barážové miesto, 7 bodov zatiaľ nováčik z Bielefeldu, ktorý v posledných týždňoch dosť klesá tabuľkou po tom celkom solidnom rozjazde. Na to, akí boli veľmi úspešní, prezentovali sa skvelými výkonmi doma a silnou ofenzívou v minulej sezóne druhej Bundesligy, tak teraz absolútne nič. Rovnako ako Schalke, iba 8 strelených gólov, na druhú stranu 23 inkasovaných, čo nie je úplne až tak hrozivé. Ale zase na rozdiel od Schalke, Mainz a Bielefeld sú pre mňa týmy, ktoré ešte určite šancu majú a hlavne Mainz za posledné roky je tým týmom, ktorý furt tomu hrobárovi utiekol z lopaty. Potom sú tam teda rôzne iné týmy. Ja iba spomeniem, že pre mňa zatiaľ v tejto sezóne najväčšie sklamanie Hertha Berlín, Tak, tak, súhlasím. ktorá už minimálne druhý rok spomína, aké má európske plány, ako to chce postupne rozbiehať. Prichádzajú zaujímavé mená, kvalitné investície. Síce za posledných 5 kôl majú jednu jedinú prehru, ale tie výkony sú nemastné, neslané. Som zvedavý, čo predvedie aj 13. Hoffenheim. Mimochodom, prepáč, posledné kolo, Hertha Mainz, remíza 0-0 za celých 90 minút, strely na bránu 0-0.
No, To toto je je presne ono. sen. A to keď si vezme, že majú do útoku mená ako Piontek, majú tam... Kuňa. Čože? Kuňa, áno, to je Kuňa. presne ten Brazílčan, hej, to som myslel. No, tak ako tam majú dosť kvalitu, určite ich práve v ofenzíve Topánka netlačí. Lukas Tusar to podporuje do Presne tak. stredu. Je tam Darida, že ho Gen skúsený. Genduzi, o ktorom si ktokoľvek čokoľvek môže myslieť, ale tak ja si myslím, že v Arsenále nebol len tak náhodou. No. Aby som sa trošku posunul, aj 10. Frankfurt je pre mňa zase v tejto sezóne trošku takým sklamaním. Myslel som, že po tom nie najlepšom roku minulom sa trošku skonsolidujú. Oni zatiaľ doplácajú na to, že sú v podstate remízový kráľ. Z 12 kôl hneď 8-krát remíza. Aj tam by som asi očakával, že to bude lepšie s tým, že majú v bráne Kevina Trappa, majú v útoku Andrého Silvu, Bassa Dosta. S takýmito menami by mali určite byť minimálne okolo toho 8. miesta. No a potom, aby som sa dostal vyššie, než ti predám slovo. 8. miesto Borussia Mönchengladbach, ale tam si myslím, že to bolo tiež trošku aj vzhľadom na tú nabitú Ligu majstrov, kde oni do posledného kola bojovali o postup. 18 bodov. Rovnaký počet 18 bodov má aj 7. Stuttgart a to je pre mňa z nováčikov ale zaslúžene, príjemné prekvapenie, ktoré nedávno dokázalo nadeliť 5-ku Dortmundu na jeho štadióne. No a najväčšie prekvapenie pre mňa, a tomu fakt tlieskam, na 6. mieste Union Berlin. Union Berlin som komentoval tento týždeň v zápase proti Bayernu, ktorý skončil 1-1. A musím povedať, že Bayern, ak by prehrával po prvom polčase 0-3-0-4, tak by sa nikto nedivil. Akurát, že Uniónu chýbali dvaja kľúčoví hráči do ofenzívy, ktorí dali z tých predtým vlastne 22 gólov asi 9. A to hlavne Max Kruse vpredu. A dali tam nejakého mladého Nigeričana Avonýho a ten išiel dvakrát sám na Neuera a dvakrát trestuhodne nedal. Potom aj v druhom polčase boli výborní a hlavne, čo som v tom prenose spomínal, klobúk dole pred štandardnými situáciami Uniónu, ktoré kope ich kapitán 33-ročný Trimmel, rakúsky obranca, pretože ja som sa na to díval, on má za kalendárny rok 2020 zo štandardných situácií 11 asistencií a v tom zápase proti Bayernu taktiež Bayern inkasoval po štandardke, po rohovom kope. A ja si skoro nepamätám rohový kop Uniónu alebo priamy kop, v ktorom by jednak prehrali hlavičkový súboj a z pohľadu rohových kopov si nepamätám jediný jeden roh z toho zápasu, po ktorom by nebol ohrozený Manuel Neuer. No a potom, aby som to v rýchlosti už prebehol, 5. Wolfsburg, ktorý naposledy v top zápase nestačil nakoniec na Bayern, aj keď viedol v Allianz Arene 1-0, prehral 1-2. Potom je 4. Dortmund, 22 bodov. Tretie Lipsko, tam už je priepasný rozdiel 5 bodov. Lipsko bolo ešte donedávna na prvom mieste, ale tak tam je to mega vyrovnané. Lipsko teda 27, druhý Bayern 27 bodov. A ako si spomínal, 28 bodov v čele Bayer Leverkusen zatiaľ jediný tým, ktorý neprehral. Bayern naozaj šľape výborne, 8 víťazstiev, 4 remízy, ani jedna prehra, 27-10 skóre, najlepšia defenzíva, ofenzíva, tá lepšia priemerná z tých najlepších tímov v tej hornej polovici tabuľky. A aj keď druhá najlepšia, ale tam je to veľmi tesné. Ja len doplním, keď už sme toľko chválili ten Union a keď už ty máš veľmi obľúbený Dortmund, aj jeho dres je teraz práve za tebou, tak, ktorí vidia tí, čo nás pozerajú, tí, čo nás počúvajú, tak Michal teda sedí v izbe, kde je za ním krásny podpísaný dresík od Roysa. Aj. Roysom podpísaný dres. Tak práve tieto dva týmy budú hrať proti sebe. A to už dnes večer, keď to nahrávame v piatok Presne o tak. 20:30, Union Berlin privíta doma Dortmund. Takže nič jednoduché pre určite oba celky a hlavne teda pre Dortmund. No A to a som si, prepáč, že ti do toho pohode. skáčem, to som si presne hovoril, že keby sa niekde dalo, nepozeral som to do detailu, tak by som si sa normálne stavil, že Union dá gól po štandardke alebo po rohu. Normálne by som to tam poslal.
Inak, my, no neviem, či to toto už asi dnes nevydáme do zápasu, takže keď sú tu nejakí stavkári, tak sorry, že to hovoríme asi neskoro. Neviem, či toto stihnem dať dnes. Maximálne si to môžete skontrolovať potom spätne. Môže, vieš, kde to hoď? Hoď to na Instagram. Hoď to na Instagram, nech to ľudia vidia. Daj tutovka dnešný typ Union Berlin gól po štandardke. Každopádne, ja len čo by som sa len trošku ešte vrátil. Veľmi veľa remis sa rodí v nemeckej Bundeslige. Okrem možno nejakých spodných 5-6 tímov, málo prehier. Desiatý Frankfurt prehral iba dvakrát. Ty si hovoril, že Frankfurt vlastne má tých 8 remis. Frankfurt teraz, aj si spomínal, že možno by im trebalo viac gólov. Áno, 19 je taký slabší priemer, ale Frankfurt na tom golovo nie je zle. Ja si myslím hlavne, že Frankfurt nedokáže doťahovať zápasy do úspešného konca. Ako by strácal nervy v dueloch, čo sa potvrdilo teraz presne proti Mönchengladbachu. Frankfurt otočil v zápase v polčase z 0-1 na 3-1. Mönchengladbach 90. a 94. minúte vyrovnal na 3-3. A toto nie je jediný prípad, ktorý sa takto odohral v tejto sezóne. Dokonca Frankfurt nepatrí medzi tých lídrov, ale je spomínaný medzi týmami. Inak lídrom tejto tabuľky v top 5 európskych ligách je práve FC Turín. Tým, ktorý v zápase viedol a o koľko bodov prišiel v tomto roku. FC Turín, už neviem, či to nie je z ich pohľadu nejakých 16 alebo 17 bodov, ktoré prišli v zápasoch, ktorí mali na dosah body. Frankfurt, to už neviem presne, koľko to je, ale tiež sa veľmi často spomína, že proste nezvláda dotiahnuť zápasy do úspešného konca, preto toľko remis. No a koho by som ja zmenil? Borussia Mönchengladbach. Len dve prehry, takisto aktuálne 8. miesto, stále na dosah futbalovej Európe. Aj keď tá prvá trojica sa vzdialuje tým ostatným, ale ja si myslím, že tu sa ešte karty môžu v Nemecku poriadne zamiešať. Nemecká liga má čo ponúknuť cez zimu. A má toho veľa čo ponúknuť. Tam naozaj, už tam v Nemecku sa často dejú tie výsledkové zápasy a výsledkové zázraky. Ani nie, že na konci sezóny, ale už počas zimy začínajú niektorí vystreľovať a doťahovať zvyšok tabuľky. Takže ja som veľmi zvedavý, čo sa bude teraz odohrávať v tom najbližšom programe. Inak Nemecko to si nenechá len tak odpustiť, síce skrátenú, ale predsa oproti iným ligám trošku dlhšiu zimnú prestávku. Pôsobenie v tomto roku v Bundeslige sa ukončí počas tohto víkendu. Už sme avizovali zápas Union Berlin Dortmund. Ja by som možno poukázal na Mönchengladbach s Hoffenheimom, dva týmy v strede tabuľky, ktoré si budú mať určite čo podarovať. Schalke Bielefeld, 6-bodový zápas pre No a každého. hlavne A Leverkusen hlavne, Bayern. presne tak, sobotný večerný program od 18:30, Leverkusen Bayern, duel, ktorý patrí opäť medzi tie šlágre tohto víkendu, takže je sa na čo v Nemecku tešiť. No a potom sa týmy spolu stretnú až 2. januára v novom roku. Takže tam tá prestávka je rozhodne dlhšia ako v iných top európskych súťažiach, myslím si. No čo, ideme ďalej, ideme Ideme na La Ligu, na La Ligu. to ti kľudne nechám. A prečo mne, ty vole? Neviem si to tu teraz zatvoriť, tak mi sekundičku daj. Každopádne v La Lige je jedno z najvýraznejších prekvapení tejto sezóny určite Real Sociedad San Sebastián. Tým, ktorý, ja som od nich čakal solidnejšie výsledky napríklad už minulý rok, ale ešte solidnejšie sú teraz. Minulý rok to dotiahli do Európskej ligy, teraz to ťahajú pomaly dobre, že nie na titul. Aj keď strácajú dých. San Sebastián pri tom, ako nevedel poriadne potvrdiť víťazstvo svojej základnej skupine Európskej ligy v konkurencii s Neapolom a ako sa tam týmy naťahovali až do posledného kola v podstate ešte s AZ Alkmaar. Rieka tam už veľa vody nenamútila. Tak na základe týchto vyčerpaní si síl stratil posledné 4 kola v domácej lige. 3 remízy a 1 prehra. Dal tak šancu ostatným nechať sa dobehnúť, dať šancu Atletico Madrid a Realu Madrid. Zároveň Atletico má oproti Realu San Sebastianu, Realu Sociedad ešte 3 zápasy k dobru. Real Madrid 1. Takže dá sa očakávať, že Sociedad pôjde asi ešte nižšie v tabuľke, respektíve bude výraznejšie strácať na svojich kolegov. Doťahuje sa už Barcelona, Villarreal 4 zápasy v rade 4 remízy, taktiež stráca dých s vedúcou trojicou. No, úplne dá sa povedať zbytočne. Tento mal v Európskej lige rozohrané podstatne lepšie. A pomaličky sa podoťahovala ešte Barcelona aj so Sevillou. Takže tá horná časť tabuľky španielskej ligy mohla vyzerať dosť prekvapivo. Mohol byť na čele San Sebastián s Villarrealom s podstatným bodovým náskokom.
ale obaja proste doplatili na nie práve najlepšie výsledky a nie práve najlepšiu koncentráciu vo futbalovej Európe a tak takmer stratili postup, ktorý sa im nakoniec podarilo uhrať a strácali body a pozície v domácej súťaži. Aj napriek tomu, že sú to týmy, ktoré minimálne inkasujú, minimálne prehrávajú, ale väčší počet remíz ich vlastne odsúva do veľmi tesného boja o popredné priečky španielskej La Ligy. Trošku som sa zamotal, dúfam, že som sa vymotal. Čo sa týka hornej časti tabuľky. Pre mňa zatiaľ, alebo ja teda opäť poviem tú dolnú, tam je to tiež dosť vyrovnané, pretože 12. Valenciu od poslednej Osasuny delia 3 body. To je neskutočné. Ale aby som teda nadviazal, posledná Osasuna 11 bodov, predposledná USK 11 bodov, 18. Levante 11 bodov. Ja, Nad nimi prepač, ja sú... to len zhrniem, keď som hovoril No. o tom rozdiele 5 zápasov. Posledná Osasuna má 11, Atletico Madrid 26. 15 bodov na 20 tímov španielskej La Ligy. To je nič. To Masaker. je nič. A iba jediné Real Sociedad je tým, ktorý dokázal odohrať 14 plných kôl, nikto iný. Takže to je nič. Potom nad tými zostupovými miestami je niekoľko tímov, ktoré aspoň ja osobne by som asi čakal vyššie. Určite stačí spomenúť Getafe, tým, ktorý posledné sezóny sa pokúšal a niekedy sa mu to aj podarilo dostať do pohárovej Európy. Aktuálne, ako sa tak dívam na tie ich výsledky, tak čo ich trápi, tak je hlavne ofenzíva, iba 9 strelených gólov. Mňa samozrejme, aj keď to zatiaľ nevyznieva až tak úplne tragicky, ale i tak trošku sklamalo Athletic Bilbao, ktoré očakával som, že Baskovia aspoň, ako už sme zvyknutí doma, budú oberať o body favoritov a to ich postavenie bude skôr okolo toho 8. miesta, ale času majú dosť pri tom vyrovnaní celej tabuľky. No a teraz, a to som zvedavý, čo mi k tomu povieš tiež, ani neviem, či to mám brať ako negatívne alebo pozitívne postavenie vzhľadom na to, čo už sme sa x-krát bavili, ale 12. miesto Valencie, aj keď to skóre 19-19, ja fakt neviem, po tých výpredajoch, po tom, čo sa tam deje už x mesiacov s tým Pitrom Limom, kontroverzným majiteľom, či vzhľadom na to všetko je vlastne 12. miesto pre Valenciu dobré alebo nie. Ak nerátam pohár, a vlastne to bolo víťazstvo 4-2 až po predĺžení, takže dajme tomu, že to je remíza. V posledných 10 zápasoch jedno jediné víťazstvo, a to proti Realu Madrid 4-1. Valencia, no? Čo to dať? Neviem. Bohatým beriem, chudobným dávam? Vyhrala v Asi tak tomto nejak. roku, čo tam má tie víťazstva? Vyhrala, no, z Levante. Vyhrala v San Sebastiane, vyhrala proti Realu Madrid, remizovala s Bilbaom, tesne prehrala s Atletikom, ale bol to fajn zápas. A vlastne s nikým tým silnejším sa veľmi nestretla. Je možné, že Valencia tie body ešte len strácať bude. Okrem tých troch tímov, ktoré som spomenul, vlastne všetci tí ostatní súperi sú v podstate susedia v tabuľke. A už tam nedokázala nazbierať suverénne body. Takže ju vlastne ešte len zápasy ako možno Cádiz, Granada, Sevilla, Atletico, vlastne aj Barcelona čakajú. Takže dá sa očakávať, že Valencia sa v tabuľke ešte prepadne. Ja si myslím, že 12. miesto, 14 bodov, skore 19-19 je ešte úspech. A je to ešte niečo, čo sa dá považovať za fajn štart. Ešte asi posledná vec k netopierom z Valencie. Ja som veľmi zvedavý na tento víkend, kedy pocestujú na Camp Nou. No, to je Kde... práve tá Barcelona, ktorú som spomenul, no. No, no. A tam ja by som sa vôbec nedivil, keby opäť uhrali nejaký dobrý výsledok vzhľadom na to, čo predviedli proti Realu, aj keď doma. Potom opäť, aj keď doma, tesne prehrali 0-1 s Atletico Madrid. 3 týždne, alebo vlastne... No, niečo... No, v podstate 3 týždne dozadu. A teraz ich teda čaká Barcelona, ktorá áno, síce je piatá, stráca 6 bodov na prvých, ale ešte pár týždňov dozadu bola niekde v druhej polke tabuľky. Síce má dve výhry za sebou, aj to o jeden gól nad Levante 1-0, 2-1 doma nad Realom Sociedad. Ale ja by som sa nedivil, keby sa Valencia hecla s tými občas menej známymi mladíkmi. Oni nemajú čo stratiť, zatiaľ čo na Barcelonu bude opäť vyvíjaný tlak, aby to zvládla. Zároveň počas víkendu bude hrať napríklad Real Sociedad na ihrisku Levante. A Real Sociedad s týmto súperom, aj keď
Sociedad bol podstatne nižšie v posledných rokoch v tabuľke. S týmto súperom v posledných rokoch z 10 zápasov dokázal vyhrať iba 4. A z posledných troch Real Sociedad proti Levante nevyhral ani raz. Takže ja si myslím, že Levante si môže doma dovoliť ešte zamiešať tými kartami v hornej časti tabuľky. Aktuálne tým v zostupových priečkach. A koho by sme tu možno ešte mohli spomenúť, keď tak Ja ti viem, pozerám? koho spomenieme. No. Veľký šláger v úvodzovkách, kamarát, sa hrá v Ejbare. Ešte keď sa pozrieš No, na skóre Ejbaru na to som 90 sa pozrel, hej. proti Realu Madrid a hlavne ale keď sa pozrieš na tú marotku domácich, tak klobúk dole. No, tam to bude fakt veľmi zaujímavé. Eibar, je tam mega marotka a chýbajú im fakt veľké opory, ale na druhej strane aj bez nich neinkasujú. Bez nich nedostávajú góly, skóre 9 síce iba, ale oproti 10 inkasovaným. Eibar má momentálne 4, štvrtú najlepšiu obranu v lige. Aj keď s najhoršou ofenzívou spolu s Getafe a s Elche. Ale no, dá by ten Realik ešte nedokázal to čapnúť po vzore Šachtaru z Ligy majstrov. Neviem, no nie sú na programe, možno okrem Barcelony s Valenciou až také veľké, akože šlágre v La Lige, to je možno sklamanie oproti tým predošlým trom súťažiam, ktoré sme si už prešli. Tak či onak, ty si tu prešiel polovicou tabuľky, ja som tu už spomenul ten vrch. Atletico 26, Sociedad 26 s tromi zápasmi už odohranými navyše. Real Madrid 26 o dva zápasy viac má ako Atletico. Villarreal 22, Barcelona 20, Sevilla 19, Granada 18, Cadiz 18 a takto po bodíku, po dvoch môžeme ísť až na spodok celej tabuľky. Opäť platí to, čo som už hovoril, tri kola a všetko môže vyzerať úplne inak. A samozrejme, asi nebude, ale môže. Bolo o to zaujímavejšie by to bolo. Dobre, čo ideme na tú hlavnú súťaž číslo 1? Poďme do Anglicka. Poďme do Anglicka. Mimochodom, aktuálna informácia, najvyšší a najpredstavenejší Igorko Matovič má koronu. Hej, to som pozeral, Krásne. no. No to ešte len bude plakať, ty vole. Takže toľko aktuality z politického diania na Slovensku a poďme na vyvrcholenie dnešnej časti podcastu, a ktorú si letíme veľmi rýchlo. My samozrejme budeme asi ešte nahrávať nejaké tie špeciálne časti počas zimnej prestávky o jednotlivých súťažiach, prípadne o jednotlivých tímoch. Už sme naplánovali s Michalom, že by sme mohli niečo nahrať o tých talentoch opäť do seriálu talentov. Tak uvidíme, k čomu sa nakoniec dostaneme. No a uvidíme, aká bude situácia s tým pozývať trošku hostí, lebo radi by sme chceli mať niekoho v štúdiu a nie len online, lebo online to je dosť veľký risk. Tak uvidíme, čo ako a jak sa nám podarí zohnať a aká bude situácia s koronou. No, Premier League, tam tadadá. Liverpool je na čele. Opäť sa opakuje starý obrázok posledného roka či dvoch. Dostal sa tam vďaka víťazstvu v stredu večer proti Tottenhamu. Liverpool doma vyhral 2-1. Svojho súpera držaním lopty prehral, prestrieľal, skór je lepší, na streli 17-8, streli na bránu 11-2, držanie lopty 76-24 a podľa Joseho Mourinha aj tak prehral lepší tým. No, klasický Jose, no. Ten zas, keď vyhrá a jeho tým má nízke držanie lopty, tak odkáže súperovi, že s držaním lopty si môžete ísť viete kam. Ja som ten zápas videl skôr v zostrihu. On tam vlastne sa rozhodoval, ak sa nemýlim, pozriem sa radšej, aby som tu nemystifikoval. Áno, v závere, v 90. minúte Firmino. Takže pre Tottenham, ktorý sa dovtedy držal, na prvom mieste takáto strata, druhá prehra v sezóne, ale i tak pri pohľade na ostatné týmy, ak som to v rýchlosti správne prebehol, tak spolu s Manchesterom City najlepšia obrana celej súťaže, iba 12 inkasovaných gólov. Som na nich zvedavý, Tak keď už autobus sa hovoríme. pozná, no. Hej. Som na nich zvedavý, keď už sme takto začali s Tottenhamom, čo predvedú teraz cez víkend, kedy hrajú doma s Leicesterom. Takže to bude veľký ťahák. Teraz rozmýšľam, odkiaľ sa odraziť. Ale tak keď už sme na čele, tak poďme hovoriť o čele. Liverpool, ten čaká zápas dlhodobo, podľa mňa, s jedným z tých tímov, ktorých vždy dokázal potrápiť, obzvlášť keď sa hralo na jeho štadióne, a to Crystal Palace.
My sme sa pred nahrávaním bavili, a to asi nie je iba u nás, ale u všeobecne futbalových fanúšikov. Včera sa vyhlasovali ceny roka od FIFA a trénerom roka sa stal Jürgen Klopp. Takže chudák Hansi Flick, ktorý v prvej sezóne vyhral, čo sa dalo, 5 trofejí a prd mu je to platné. Sám Klopp bol veľmi zaskočený, keď som videl nejakú krátku ukážku, keď streamoval z kabíny, tak bol vyvalený, že ako je možné, že to vyhral on, ale tak vzal to. Čo ďalej? No, tretie miesto, tam je neuveriteľné prekvapenie a to neviem, či si mi ty písal, alebo som to čítal niekde na nejakých internetových fórach. Niekto tam hovoril, že Ralf Hasenhüttl je podľa neho možno najviac podceňovaný manažérom aktuálne v Premier League. Opäť sa ukazuje, že to, čo zatiaľ jeho Southampton... Ja som hovoril minulý rok, že ak sa Southampton naučí neinkasovať góly, bude hore. Klobúk dole, čo predvádzajú Svety alebo Saints, ako sa Southampton predvádza pri tej obrovskej konkurencii za posledných 5 zápasov, jedna jediná prehra, aj to tesne 2-3 s Manchesterom City. To bol, myslím, ten klasický zápas, kedy vyhrávali a United to otočili, ako inak. City, ne? Či, a ty Z si, počkaj, United. a ty, ale ty si predtým si povedal s Manchesterom City. Sorry, z Manchesterom United. Takže nenápadný tím, ale na druhú stranu na tých správnych miestach sú tam hráči, ktorí sú oporami ako Westergaard v obrane. Výborné výkony podáva v zálohe James Ward-Prowse. Je tam Danny Ings ako hlavný kanonier naposledy. Prebudil sa Skóroval, ak sa... Charlie Adams sa prebudil. No, naposledy Či skóroval navrátilec Theo Che Adams, pardon, bože, Charlie. Walcott. Hej. Che Adams. Theo Walcott sa prebral, takže možno, a nehovorím, že určite, ale Southampton by kľudne mohol byť v tejto sezóne. Uvidíme, čo ukáže teraz ten nabitý tradičný vianočný program. Mohol by byť v tejto sezóne možno v pozícii Leicesteru zo sezóny minulej. To znamená, že do posledných kôl bojovať kľudne aj o Ligu majstrov. Prečo nie? Tá tabuľka je extrémne vyrovnaná. Druhý Tottenham, ktorý má 25 bodov, tak povedzme na 10. Wolverhampton rozdiel 5 bodov. To je nič. Jedna vec a druhá. Okrem toho, že Liverpool má 3 body náskok pred Tottenhamom, keď chceme hľadať ďalší trojbodový najbližší náskok, tak to je až 14. 15. miesto Newcastle Arsenal. Newcastle má 17 a Tottenham 25. Takže 8 bodov na 13 priečkach a Arsenal ich tých bodov má 14. K tomu sa dostaneme. Naozaj, Southampton, výborné výkony, paráda. Ten môj tip s tým, že môžu byť hore, mi vyšiel. Hasenhüttla veľmi chválili na The Athletic a rôznymi rozbormi už v závere minulej sezóny a počas letnej, ani nie že prípravy, ale proste počas toho, čo sa dalo očakávať, že Southampton môže predvádzať, ak Hasenhüttl dostane čas a on ho dostal a ja som strašne šťastný, že ho dostal. A je mi ľúto, že nejaký taký podobný tím nedostal David Wagner, ktorého sme spomínali, ktorý podľa mňa je výborný tréner, nakoniec ho potopil Huddersfield, vysmievali sa mu, aký je to utopický tréner a čo on chce urobiť zo Schalke. Pozrite sa sami, čo Schalke dokázal Baum. Hovno. Takže ja si myslím, že tento tréner určite ešte by mohol dostať niekde šancu. Späť k Hasenhüttlovi, výborná práca, ďalšia fantastická nemecká škola, ktorá si absolútne zaslúži proste byť na tých horných priečkach. A v podstate je zaujímavé sledovať to, kde momentálne jeho celok stojí. To, že sa dokáže vyrovnať nielen Liverpoolu a Tottenhamu, ale predčiť také týmy, ako sú ešte Everton, Manchester, Chelsea a tak ďalej a tak ďalej. Leicester, králi rozhodných výsledkov a rozhodujúcich výsledkov. Nula, nula remis na ich konte, skóre 24-17. Leicester ide naplno. Buď prehrá, alebo vyhrá. Všetko, alebo nič. Naozaj sú skoro ako Sheffield. Ten má jednu remízu s jedným bodom a Aston Villa tiež jedna jediná remíza. Naozaj ten vrch tabuľky je fantasticky nabitý a hlavne každý tým si už užil chvíľku na výsilni. Krásne sa to tam strieda. Hore bol Everton, hore bol nakrátko Southampton, bol tam Leicester, bol tam Tottenham, teraz je tam Liverpool. Ja som No, iba United čakajú. hej, ale kde boli United, ty vole, s Arsenálom ruka v ruke 2 mesiace.
Takže No, tak ja čakám, tomu sa ešte čo nám dostaneme. Vianoce a čo nám prelom nového roka potom ešte predvedú, kto by sa tam mohol vyťahnuť. Každopádne, aby sme to mali zhrnuté, Liverpool 28, Tottenham 25, Southampton 24 spoločne s Leicesterom, Everton a United 23, Chelsea 22, West Ham výborná pozícia a počet bodov 21, City 20 pri skóre 18-12, 18 skórovaných gólov je strašná bieda od Citizens. No a Wolverhampton 20 a tak ďalej, to už by sme potom proste preháňali. Tak poď z toho stredu tabuľky si možno vyber, koho chceš, alebo už poďme na tie nižšie priečky, lebo tam je to Ja všetko to opäť nalité. iba trošku rýchlosti preskočím. Ešte k tomu Evertonu 5. Klobúk dole, Calvert-Lewin, najlepší strelec Premier League, aj keď aj to je nádherné. Keď sa pozriete na bilanciu alebo tabuľku, tak túto sezónu nielen poradie tímov, ale aj tabuľka strelcov je neuveriteľná. Traja 11 gólový, Son, Salah a Calvert-Lewin. 10 gólov, Wardy, 9 gólov, Kane, Bamford, 7 gólov, Fernandes, Wilson, Zaha. To je neuveriteľné, asi dlho nepamätám takúto sezónu, že by bolo toľko gólových hráčov, takže aj tam to bude zaujímavé. Ancelotti za posledné dve kola dokázal doma poraziť 1-0 Chelsea, teraz 2-0 na Leicester, takže dva super výsledky. Teraz ich doma čaká Arsenal, takže ďalší, tretí ťažký zápas za sebou, ale nedivil by som sa, keby doma vyhrali. Toľko asi za mňa k Evertonu. Šiestý United, tí včera, v čase, keď nahrávame tento zápas, opäť poriadne vydreli, ale vyhrali zápas nad najbiednejším tímom ligy Sheffieldom United 3-2. Klasicky opäť museli otáčať, ale zas podotýkam, že majú zápas k dobru, čo tento víkend bude jedna z lahôdok. Po x rokoch sa stretnú dvaja neznesiteľní rivali a nehovorím o United Liverpool ani United City, ale klasickej rivalite United Leeds. Na to ja sa veľmi teším. Trošku sa bojím, pretože Bielsa a ten jeho elán, teraz ako Leeds dal 5 gólov Newcastle doma, myslím si, že to opäť bude poriadna divočina, ešte pri tom, čo predvádza defenzíva United. Siedma je Chelsea, tá sa celkom solidne vyhrievala na čele, teraz je to už horšie, dve prehry za sebou proti Evertonu a Wolverhamptonu. Naviac ich teraz čaká možno pre niekoho ďalšie veľké prekvapenie, s tým sa dokážem stotožniť. West Ham, tam by som nebol prekvapený, keby West Ham uhral nejaké bodíky na Stamford Bridge. Potom teda 9. miesto za teba Man City. 10. sú vodci z Wolverhamptonu, ktorí naposledy neuveriteľne, ja som ten zápas videl, otočili stretnutie proti Chelsea, ale inak, a to sa ukazuje dlhodobo, opäť klasický zápas Wolverhamptonu, prvý polčas totálna bieda, druhý polčas zapli aspoň o 20 stupňov, ale i tak sa tam hrozne, ale hrozne ukazuje, že im jednak chýba po odchode Žota, ktorý sa ukázal v Liverpoole a tam mu to páli, a ešte viac im chýba absentujúci Raúl Jiménez, ktorý proste keď nehrá, tak tá gólová produktivita je nízka. A to ešte vo Wolverhampton, ty si síce povedal, že v prvom polčase hroza a druhý bol lepší, ale v prvom polčase vyhral na štatistiky proti Chelsea a v druhom prehral. To je ešte ten paradox. A strelil iba 13 gólov. Veľký, veľký nezvyk oproti predošlým rokom. No, presne tak. Potom teda poďme do toho stredu, tam je Aston Villa, ktorá má 19 bodov, ale o dva zápasy menej ako väčšina. Včera som zhodou okolností tiež videl väčšinu ich z domáceho zápasu proti Burnley a sorry za ten výraz, ale to bola taká sračka, že dlho som takú sračku od Aston Villa nevidel. To bola hra na jednu bránu a všetko pálili do stredu, po zemi. El Khazi mal asi 5 streleckých pozícií, z ktorých kľudne mohli padnúť aj 2 góly, ale to boli jedna zahodená tutovka za druhou, takže včera to bolo od Aston Villa veľké sklamanie, mohli sa dostať vyššie. Z tých ďalších tímov, ktoré stoja za reč, 13. nováčik z Leedsu, ktorý si ide tak trošku ako na horskej dráhe, jeden super výsledok, potom dve trošku sklamania, no je to taký ten typický Bielsov štýl, ktorý je založený na dosť ofenzívnom pojatí, takže Leeds vlastne dosť inkasuje, ale aj dosť dáva. Klobúk dole pred výkonmi hráčov ako Bamford, ktorý, ako som spomínal, je jedným z najlepších strelcov ligy.
klobúk dole pred hráčmi ako Rafinha, myslím, že Rafinha sa volá ten Portugalčan, ktorý prišiel zo Sportingu. Klobúk dole to, čo predvádza napríklad aj Poliak Klich, ktorý je podobne ako v minulej sezóne v druhej lige jednou z opor. 14. Newcastle, to je akási klasika, ale čo nie je klasika, a to ti predám slovo, aj keď už bohužiaľ teda platí, že zápasy Arsenalu nemáš asi toľko v merku, ale priznám sa, že ja som teda v žiadnom prípade toto nečakal. Arsenal až 15. iba 11 strelených gólov, 14 bodov za 13 kôl, trápi sa Aubameyang, trápi sa celý tím. Tak ako som bol z toho Mikela Artetu nadšený, z toho ako zo začiatku bolo vidieť nejaký rukopis, zaviedol tam nejaké metódy v kabíne, prísnejší režim a neviem čo všetko, tak zatiaľ čo Arsenal v Európskej lige top, tak v domácej lige bída. Uznávam, že Arsenal má celkom veľkú marotku. Teraz vlastne sú mimo, no Özil ako Özil, ale mimo je Thomas Partey, ďalej je Reece Nelson mimo, Martinelli sa vrácia po korone, Kolašinac je mimo, Hector Bellerín nemohol hrať kvôli žltým kartám, Granit Xhaka mal červenú na svojom konte, ale aj tak, je tam tá súpiska celá dosť nabitá. Veľa priestoru dostáva mladíček Nketiah v poslednej dobe, taktiež Pepe hraje pravidelne, z ktorého si viacerí ale robia srandu. Na lavičke ostal Lacazette, na lavičke ostal Willian, David Luiz sedel, no, Mustafi s tým sa možno až tak nepočíta, Cedric Soares ostal sedieť a Joe Willock. Chcel to trošku pozmeniť a oživiť Arteta tým, že vlastne prenecháva šancu inak dobre hrajúcemu Elnenimu. Ale proste nestačí to. Ja som bol veľmi prekvapený, že vlastne páčilo sa mi, že Arsenal si už počas jary zabezpečil služby hráčov, ktorí mohli teoreticky odísť. Že si zaistil a podpísal na 100%, aby mohol ostať práve Cedric Soares. Že si zaistil, a teraz si za Boha nespomeniem meno toho stopera, ktorý tam prišiel z Brazílie. Pablo Mari. Áno. Pablo Mari, ktorý tam mal byť a ostať, aj keď vlastne teraz ho ani nevidím na súpiske a priznám sa, že On nedostáva vôbec ani priestor. neviem, čo vlastne s ním je. Sa mi zdá, že on si tam potom po tom, čo sa dal dokopy, zase vyhodil celé koleno. Ale patrí Arsenalu, on Arsenal si ho opísal. Takže toto sa mi páčilo proste na jar, že on Arsenal tých hráčov, ktorých si stiahol cez zimu a práve Mario a Soareša, aj napriek tomu, že sa hneď zranili, videl v nich dostatočný potenciál na to, aby si ich podpísal. Ale na druhej strane fakt ako cez leto, kto prišiel cez leto? Nikto neprišiel cez leto. Tak vysnívaný Thomas Partey, že? Jeden. Fajn. No však. A kde je? Sedí zranený, OK. A No. ďalej? A ďalej A kto? A zmeň hru. Zmeň hru, keď si do tela jedného to ako hráča, ktorý hlavne sedí zranený. nezabudni, že Arsenal má najluxusnejšieho hráča, ktorý je iba na tribúne, Mesuta Özila, s tým jeho platom, tak ako... No, a toto je ďalšia vec, hej. Özil, ktorý by možno aj mal záujem hrať, ale tak už na ňo proste serú. Ja sa No, snažím ako nájsť hej. informácie o Mari. Mari mal rozbitý členok, takže nehral. A v Sa posledných... zdalo, že som ho nedávno videl minimálne na lavičke, ale nechcem kecať. Bol s Bčkom a nebol ani v týme v posledných týždňoch práve, že... Na začiatku decembra. No. Posledné správy sú, že Pablo Mari obhajuje Mikela Artetu, obhajuje jeho prístup, obhajuje jeho hru a jeho výsledky. No, to je zatiaľ všetko. Ja zase vidím, že na začiatku decembra 2. písali, že sa pomaličky zapuje do plného tréningu. No, nastúpil na zápas Bčka. No, Hej, tak hej, hej. snáď. No, okej, Pablo Mari, dobre, vráti sa späť. Fajn, aspoň na ňo neserú, to je dobre. To je dobrá správa pre mňa. Toto sa mi všetko sa mi páčilo. Mladým hráčom podávali zmluvy na jar. Joe Willock dostal novú zmluvu, Ketiah dostal novú zmluvu, podpísali si ich, Reece Nelson tam bol podpísaný. Všetko, jak malo byť. Hovorilo sa o tom, že cez leto sa toho možno veľa nezmení. Dotiahol sa potom za megalové Partey, pustil sa preč Guendouzi, pustil sa preč tento za Parteya, čo išiel do Atletika. Torreira. Torreira sa pustil preč, čo je pre mňa inak veľká škoda. Ja som videl veľkú budúcnosť týchto dvoch mladých hráčov v Arsenale. Povedal si fajn, pomenilo sa, OK, ale
Ale však ani tá zostava sa toľko nemení. Herný štýl je stále ten istý, prejav je stále ten istý. V minulom roku, keď som komentoval Arsenal týmy, koľkokrát som ti pindal na to, jak sa na to nedá často pozerať, koľko sa oni natrapili, sotva Európsku ligu hrali. Ako, čo čakáš? Arteta bude potrebovať čas, ja uznávam. Ja ho ešte nevyhadzujem, v pohode. Vieme dobre, že ja nie som zastancom takýchto vyhadzovov za 3-4 mesiace. Ja napríklad som bol aj z časti proti tomu, aby predtým ešte Emery skončil, hej. Aj keď tam už to asi viac nešlo znášať. Ale to bude chcieť veľké výrazné zmeny. Toto proste, toto nestačí, že si podpíšeš štyroch oskúšaných hráčov a nebudeš nič meniť, hej. Proste to nie je dosť. Tak som zvedavý, čo tie najbližšie týždne on predvedie a čo on ukáže. No, ale zatiaľ to veľmi rúžovo nevidím. Už len keby sme to mali doplniť, tak aspoň sa skúsim pozrieť na ten program Arsenalu, ktorý ho čaká v najbližších týždňoch. No teraz hrajú na tom Evertone, no. Teraz Everton, potom doma Manchester City a potom ešte doma Chelsea. Nádhera. Super, super. Aspoň bude čo pozerať. No, bude čo pozerať ako áno. Inak ten zápas Manchester City to je EFL Cup, hej, tak tam to môže vyzerať trošku inak. Ale aj tak, no, až potom, až po novom roku Arsenal môže pomýšľať na to, že bude získavať body pravidelne. Tam to je West Bromwich, Newcastle, Crystal Palace, Newcastle a Southampton. A z toho ten jeden Newcastle taktiež v FA Cupe. Takže znovu nabitý program, no. Oh, poďme ďalej, už sa zamotávam, proste. Ja ešte, sorry, ja ešte iba doplním. Dneska som čítal také horúce správy k Arsenalu, horúce novinky. Jedna z nich je, že s určitosťou chcú v januári priviesť nejakého kreatívneho záložníka, že tam Arteta cíti, že ho tlačí to pánka, že to je slabé miesto, ktoré keď by vhodne doplnili, tak by sa to snáď mohlo pozviechať. Ja nesúhlasím. No, on to takto vidí, potom na The Athletic a všade písali, že presrali šancu získať Szoboszlaia, ktorý včera podpísal s Lipskom, ale takže to sme sa už Szoboszlai bavili, to sa dalo aj, čakať. takže Szoboszlai nepríde a čo mňa prekvapilo, a to som zvedavý, ako sa zatváriš, keď ti to poviem, tak dve posily do zálohy, ktoré sú s Arsenalom spojené a to si hovorím, že ak teda toto majú byť tí kreatívni záložníci, tak teda pekne ďakujem. Za 30 miliónov vraj z Brightonu Ive Bissouma. A druhé meno, ktoré pre mňa je ešte väčším prekvapením, a to som zabudol spomenúť, keď sme preberali Ligue 1, to je vec, ktorú možno nie všetci tušia. Olympique Lille síce je vo forme, je na čele tabuľky francúzskej ligy, ale podľa posledných správ, ktoré vyšli z francúzskych médií, tak sú na tom nie až tak kriticky ako Barcelona, ale vraj majú dlhy asi 120 až 150 mega, takže tiež v zime dosť možno dôjde k odchodom niektorých hviezd. A jedna z tých hviezd, ktorá sa spomína, že by mohla odísť a dokonca sa práve je spojovaná s Arsenalom, je náš starý dobrý známy, ktorý naposledy totálne vyhorel v anglickej Premier League, keď to skúšal a všetci si z neho robili prdel, že to je asi najhorší prestup za posledných x rokov. Dámy a páni, Portugalčan Renato Sanchez. No, Renato doplatil na to, že sa naposledy neudržal. Kde to on bol? On bol v Bayern. Bayerne, no. Toto bola škoda. On má teraz problém v tom, že on je zranený. Jeho zabrzdilo zranenie svalové v tejto sezóne, v tomto roku. Takže toho dosť spomalilo. On inak hral v základe v Lille. On Jo, to viem, viem, hral viem. stále pravidelne až do polovice novembra. Takže ja by som to až tak nešťastne nevidel. Zároveň Renato Sanchez by mohol byť taký pre mňa pekný spoj toho, o čo Arsenal prišiel v podobe Guendouziho s Torreirom. On mi príde jak mix týchto dvoch, ktorý by tam mohol zapadnúť. A zároveň veľmi dobre ofenzívne zmýšľajúci hráč. Takže áno, v rámci jeho skúseností zo všetkých tých kadejakých líg a stále iba 23-ročný futbalista, to nesmieme zabudnúť, to znie možno trošku vtipne a smiešne. Na druhej strane Bayern si ho chválil celkom. Bayern im akurát pindal na jeho vysokú cenovku. Aj keď, dobre, chválil. Vlastne, počkaj, to oni si skôr chválili Coutinha.
Proste dostával tam šance, ale hlavne vo Francúzsku si ho chvália. Tak Tam hej, tam hej. proste môže dostať šancu v tom Arsenále. Viem si ho tam predstaviť. Viem si ho predstaviť, kde by mohol zapadnúť, kde by mohol hrať a aké výkony podávať. Otázkou je, či sa tak stane. No a to druhé meno, ktoré ty si spomínal, Bissouma? Bissouma, hej. To len už bol s Arsenálom spájaný v zime. To som ešte na A konci minulej dokud? sezóny pri Arsenal No. TV spomínal, že tam záujem už bol, toto som vedel, ale nevedel som, že ten záujem bude stále aktuálny. A inak ešte ma napadla posledná vec a tým by som asi téma Arsenal Ojej, to ukončil a už sa tu pozrel sa do... motáme dlho, sorry. Hej, hej. Už by som sa potom pozrel na tie zostupové veci. Arsenal vraj naopak, koho chce odstreliť definitívne a už s ním stratil trošku trpezlivosť, je Nicolas Pepe. No, to som počul, ale vidíš, že hrá. No, však skúšajú, čo môžu, no. To som aj ja počul, a to hovorí sa o tom dlho a vidíš, že stále hrá, chápeš? A zase ten herný štýl, neviem, či ten systém Arsenalu je dobre postavený práve pre ňoho, to je jedna vec, a druhá zahadzuje tutovky jednu za druhou, takže. No, Arsenal 14 bodov, trojbodová strata za Newcastlom, je to prvý tým, ktorý takto trošku oddeluje tú hornú časť tabuľky a zároveň tým, ktorý oddeluje a je jediným stredom pred tými zostupujúcimi, lebo pod ním sú už len 4 týmy, 5, pardon, 5 týmov. Brighton 11, Burnley 10, Fulham 9, West Bromwich 7, aj s novou zmenou trénera, Big Sam sa vracia späť. A Sheffield United, tí, ktorí idú všetko alebo nič, takže nič. S jedným bodom a s jednou remízou v tejto sezóne. A jediný bez jedinej výhry, no. Jediný bez jedinej výhry. Brighton, teda 16. miesto, 11 bodov. Ja si myslím, že to je opäť to, čo sme spomínali, ten tým, ktorý sa naisto udrží, ten tým, ktorý si ide proste to svoje, čo ho udrží nad zostupovou trojicou a tam to proste bude. Burnley je na tom síce dosť podobne, ale už v spojitosti aj s minulou sezónou aj teraz len 6 skórovaných gólov, síce jedna prehra z posledných 5 zápasov, ale nie je to proste ideálne. Tam už to je vidieť, že už to tam začína byť trošku presýtené u zverencov Šona Dajča a že by to trebalo už možno pomeniť, možno oživiť, možno trénersky, možno hrácky, Mne kto vie. trošku pripomínajú tie posledné sezóny, keď sme ich neustále odpisovali a oni nie a nie zostúpiť. A to hovorím o Stoke City ešte v dobách, keď sme komentovali Premier League cez No, no, audio. no, no, presne tak, to je tiež dosť podobné, dosť podobný prípad. Dosť podobný prípad, ktorý sa tomu stále vyhýba, vyhýba. Prípad, v ktorom inak ani nie sú zranení hráči, hej, tam to vyzerá celkom fajn. Prípad, ktorý dokázal remizovať s Aston Villou 0-0 v poslednom kole, vyhrať práve na Arsenale 1-0, hej. Potom ešte Arsenal remizoval so Southamptonom 1-1, gólová oslava vyhodeného mistra. Tea Wolcotta z posledného kola tiež stojí za zmienku. Takže tak. Prvé zostupové miesto Fulham. Nech sa páči. Karma za to, že serete už druhýkrát za sebou na rodáka. Tam môžete ísť do ricu. A je mi jedno, jak Areola dobre chytá, aké má čísla, jak si ho všetci chvália. Tak vám treba. Karma zdarma. Naserte si, čuráci. Ty vole. No. Toto vystrihni, daj do Insta story, zaoznaš Mareka. No, môžem. Kokos, ten má byť bránke, ne bránker. 2 roky ti vychytá postup a ty sa ho vyser. To už nie, to nech idú do riti, nech si naserú, je mi jedno. Vôbec si nezaslúže nič, hlupáci. West Bromwich Albion, podobné pocity som mal počas týždňa, keď vyhodili Slavena Bilicha. Myslím si, že toto je tréner, ktorého tak ho vydrbali, ako s ním vydrbal West Ham. A potom Ale sa ako... dlhé roky ukázalo, že vo West Hame až teraz do moje sa v podstate nikto lepší nebol celé Ale sezóny. akože sorry, keby prehral s takým shit tímom, ale on konečne uhrá remízu ešte proti City a za Eš, toto ho vydrbu. masaker. Ako chápem, prehra 1-5 z Crystal Palace to bola hanba, hej, ale ako ostatné výsledky si myslím, že z posledných týždňov sa dali, hej, prehry 0-1, 2-1, 0-1, remíza 1-1 zo City, pred West Bromwichom, čo sa týka žrebu, otváram si tu ten program. Dobre, je tu Teraz budú hrať doma Liverpool. s Aston Villou. No, Aston Villa, zápas, ktorom sa dá bodovať. Vonku Liverpool, dobre, to asi nič. Doma Leeds, doma Arsenal, FA Cup, vonku Wolves, vonku West Ham, doma City, snaha o potvrdenie bodov, doma Fulham, vonku Sheffield, mesiac a pol, 6 bodových zápasov, minimálne 4. Proste teraz zmeň trénera a pošli tam Big Sama. Dobre, je to ideálne obdobie aj pre Big Sama. On presne v takomto období dokáže získať body a zachrániť tým, hej, ale
Ale chápeš? Ty vole. Chudák Slaven, chudák. Mňa to prekvapuje už len preto, že keby boli v pozícii Sheffield United, ktorý má jeden bod, tak OK, tam sa asi nedá veľmi čo povedať. Ale stále majú kontakt s tým zbytkom tabuľky. Ja som videl niektoré ich posledné zápasy, hlavne sa mi tam veľmi páči. Myslím, že je tam na hosťovaní z Chelsea mladý Gallagher. Ten je veľmi talentovaným chlapcom, ktorý ich tam zdvihol. A naviac, akože sorry, ale aké máte ciele pre sezónu? Samozrejme, chcete sa zachrániť, ako každý tým, ktorý príde do Premier League, nechcete ísť hneď nazad do druhej ligy, ale my sme to preberali, keď sme mali predsezónne preview. Na druhú stranu si zober oproti Fulhamu a Leedsu, akých hráčov West Bromwich priviedol. Tamto veterána Ivanoviča, ktorý už pomaly ide povesiť kopačky na klinec. Po väčšinou mladých hráčov, ktorí sú buď mladí a nie sú zvyknutí na ten tlak a ťažké zápasy, pretože Premier League je aj v tom špecifická, že tam je v podstate každý zápas ťažký. Či už hráš s prvým, alebo hráš s posledným. Takže aj tam proste bolo potrebné počítať s tou aklimatizáciou a všetkým. A myslím si, že Bilic, presne ako si hovoril, to je natoľko schopný tréner, ktorý už má za sebou nejaké úspechy, nielen z reprezentačnej lavičky z West Hamu, aj keď trénoval Bešiktaš. Ako áno, Sam Allardyce už v minulosti niekoľkokrát tiež zachránil kluby, ale trošku sa obávam, či nevypadol z toho manažerského remesla a nebude mu tiež trošku trvať, než spozná ten tím, než spozná a zistí tú taktiku, ktorá by mu konečne mohla sedieť. A ja si myslím, že toto tiež potrvá minimálne 5 kôl, aby nebolo potom pozde. Uvidíme, no. Uvidíme, aké to bude. Ja sa zase toho spoznania týmu tak u seba nebojím. On proste príde s tým svojím. Tam dá to na tú niekde do šatne, na tú No, zase tabuľku. vyrobí taký škandálik, ako keď bol na No. lavičke repre. Ale odvedie pozornosť z týmu na seba. Chápeš? To, čo už Jose mu pomáha často. A bude vybavené. Nahrajú sa body a bude kľud. No neviem. Uvidíme, ako tu VBA bude vyzerať. No a Sheffield, posledné miesto, jeden bod po 13 kolách. Klobúk dolu. Ako, čo dodať? No, je zázrak, že ešte trenerská zmena sa neudiala práve tam. Je zázrak toho, že neudržal body už ani len s Manchesterom, ktorý som ti včera posielal. Som predpovedal, že ja Manchesteru v tom zápase neverím. Bavili sme sa o fantasy s kolegom, kamarátom Tonym. Už sme to tu avizovali, opäť robím reklamku. FPL mladší doraz, nový podcast o fantasy. Nechajte si ho ísť. Bavili sme sa o tom, prečo som si do fantasy nedal Maguirea. Tak som mu napísal, že ja Manchesteru Ježiš, neverím. kto by si ho tam prosím ťa Neexistuje, dával? že by Manchester udržal čisté konto vonku so Sheffieldom. A tak sa presne aj stalo. No lebo Manchester má dobrý žreb teraz. O to ide. A No Maguire v dobre, posledných, ale tak a keď už Maguire z má akože niekoho zo... bodov, ale Maguire má tých bodov celkom teraz akože, jak sa to vezme, dosť, vieš. Takže dá sa to nejak vyšpekulovať. No ale, no. Long story short, nedal som ho tam, dostali dva góly, aj keď strelili tri. Lepšie rozhodnutie by bol možno Martial s Rashfordom hlavne. Ale každopádne Manchester sa tešil z víťazstva, doťahuje sa opäť na to čelo tabuľky a vyrovnáva to ešte viac aj on svojimi výkonmi. No a Sheffield ten... Tak dajme mu ešte tak možno tie 2-3 týždne do konca roka a potom si myslím, že už môže pomaličky, ale isto baliť kufre a aby sa ešte nestvoril nový Počkaj, rekord. kto? Sheffield alebo ich manažer? Ja si myslím, že všetci už pomaly. Aby sa ešte nevytvoril rekord v tom, koľko najmenej bodov nahrá vypadávajúci tým. Kto to drží? Bolton to tuším drží, nie? S 11 bodmi či s koľkými? Nebolo to Derby Či County? Derby County to dalo? Ja už ani Počkaj, neviem, ja sa no. to skúsim vyhľadať, ty zatiaľ niečo hovor. No. takže Sheffield, jeden bod po 13 kolách, takýmto tempom na konci roka budú mať 3. Ty vole, to by bolo, no. A to som hlavne zvedavý, čo si taký klub môže dovoliť v rámci posilnenia týmu cez zimu. Čo oni môžu dotiahnuť, čo oni chcú, môžu a dokážu dotiahnuť vôbec. No počúvaj. No, musím sa pochváliť, mal som pravdu. Sezóna 2007-2008 Derby County najmenej bodov 11. Ale 11 som trafil, no, sorry. Hej. Tak tých 11 to som vedel, Derby County, okej, no. Takže no. A inak, mimochodom, dlhodobý priemer na to, aby si sa udržal v Premier League je aktuálne 34. 34. No áno, áno, Najmenej. to sa hovorí, že 35 bodov je tá magická hranica. Hej. 34, 35, tá, ktorú musíš dosiahnuť a máš proste v úvodzovkách istotu.
Takže hej no. No. Som veľmi zvedavý, že čo to bude, čo to bude, až to bude, keď to bude a čo, či vôbec Sheffield má na to, aby uhral ty vole 25, aby skončili ešte podobne ako Norwich. Inak otvoril som si tú tabuľku minulého roka a dobre som si pamätal. V minulom roku 34 bodov Watford a Bournemouth a 35 Aston Villa za nimi. To bola sranda. Tam ani 34 nakoniec im nestačilo. Mňa teraz počkaj, napadlo ešte jednu vec pozrieť, skúsim to nájsť, myslím, že by sa mi to malo podariť. Ty vole, tak sme sa vykecali. Mali sme robiť iba špeciál o anglickej lige. Tak dalo sa čakať, že v Anglicku asi budeme mať čo najviac povedať. No daj to a už budeme končiť. Hej, ja sa iba chcem pozrieť, koľko pred rokom mal bodov Sheffield, aby sme to porovnali. Na to som sa mal pozrieť teraz. No tak vidíš. Vtedy už bolo v tomto čase, už vtedy mala anglická liga pred rokom za sebou 17 kôl a vtedy Sheffield bol v tabuľke 7 a mal 25 bodov. Dnes by bojovalo prvé miesto. No. Ale keby bolo, keby na to, ako hovoríme, často sa A nehrá. keď už to hovoríš, tak pred rokom Liverpool bol tiež prvý a mal bodov 49. 6-bodový zápas čaká na Sheffield proti Brightonu počas víkendu. Ten sa bude hrať ako úvodný zápas programu v nedeľu o 13. hodiny. Spomínal si tu Manchester s Leedsom, ktorý sa hrá potom v nedeľu 17.30, medzi tým v nedeľu 15.15 Tottenham a Leicester, takže nedeľný program je poriadne nabitý. V pondelok večer dohrávka o 9.00 Chelsea West Ham. No a z soboty by som vyzdvihol asi Everton s Arsenalom, no svojím spôsobom. Arsenal bude mať čo Ole, napravať a Everton sa bude chcieť dotiahnuť opäť na to čelo, tam by to asi šlo. A Southampton Manchester City, určite. hej. Takže tak, zopakovali sme si, ako to je v top 5 ligách Európy, pozreli sme sa na to, ako sú všetci v prdeli a všetci sú tesne vedľa seba a ako sa niektorým darí a sú na tom naozaj fantasticky. Uvidíme, ako to dopadne celé, čo sa týka počas zimy, prelomu rokov a nakoniec aj v celkom účtovaní lík. Na to sa budeme postupne pozerať a určite si pozrieme aj nejaké tie Sa pozrieme na to nejak tesnejšie v nejakých tých výraznejších špeciáloch. Už nebudeme pripravať najbližšie žiadnu takú 1,5 hodinovú časť, ktorá by mala všetko zhrnať a vy z toho mať mišmaš. Už kašleme na to, už si tu odkašľal aj môj pes. Takže ja ho idem vyvenčiť, ja sa idem prejsť. Vy všetci nám prosím ostaňte verní Kikofe. Budeme sa pomaličky vrácať aj k tomu starému formátu spoločného nahrávania, nahrávania s divákmi a hlavne tých starých tém. Špeciálov ku klubom, špeciálov k ligám a špeciálom k nejakým témam, ako sú talenty. Len proste korona je, aká je a tá nabitá jeseň plná prenosov bola, aká bola. Taktiež si nechajte ujsť náš mladší doraz, nový podcast do Fantasy Premier League, kto ju hrá, tak ten nech si to nenechá ujsť. Bude to určite časom super, keď sa to rozbehne a budeme určite aj s Tonym aj Michala do toho angažovať, ale zatiaľ konkrétny plán ešte nie je. A tešíme sa na vás pri Kickoffe. A tešíme sa na vás pri ďalších reakciách na Instagrame, vysielaniach a tak ďalej a tak ďalej. Díky pekne. Čaute. Čaute.